Dnes opäť zápas, kde si myslím, že sme opäť nenaplnili úplne potenciál nášho tímu. Ten úvod bol taký bez energie, v zakončení sterilita a veľa chyb v rozohrávke. Som však rád, že sme zase ukopali 3 body, ale nemali by sme sa úplne uspokojiť s takýmto výkonom. Ja viem, čo v tomto týme je a myslím si, že potrebujeme to rozbaliť naplno. Je stále základná časť, tak ešte som relatívne pokojný a pevne verím, že ten výkon stále bude gradovať. Zápas hodnotím asi aj z časti pozitívne, ale aj negatívne. Myslím si, že Lido nás obohralo v každej hernej činnosti, či to bola kondícia alebo herný prejav. Za čo klobúk dole, pokračujú v dobrej robote a my musíme zapracovať na veciach, keďže sme teraz vlastne prehrali s všetkými 3 týmami z top 4 a keď chceme pomýšľať nad nejakými lepšími umiestneniami ako minulý rok, tak musíme zamakať a zlepšiť asi v podstate všetko. A ešte raz chcem poďakovať superovi a zaželám mu veľa šťastia a klobúk dole pre prevedenú hrou.